Takže čaute u nového videa a dneska si tu zahráme týchto pándralakov. Počkaj, ty môžeš vlastne takto, sa šťupiť. No, Textman. dobre, tak poviem niečo napísať. Akože máme zbierať... Do piči to, čo je za zvuk? Nie. Čo sa bojíš? Čo sa bojíš? Kámo, toto není creepy vôbec. Počkaj, čo? Však hej, to tako má byť horor. Čo sa s tým robí? Ty tam neulákaj. Umrem! Dobre. Čo bolo? Chod tam! Nejde. A poďme to odnes asi naspäť. No toto. poďme to odnes. Kamo, ja som sa úplne dostal, Ježiši. Čo sa stalo teraz? No áno! No dobre. Tam tu... What? Čo to je? Kamo. To čo bolo? Čo to kurva je? Kamo, čo sa práve kurva stalo? Last losers. Počkaj. A čo to má byť? A čo mám ako... No? Čo je? Čo je? Ale čo sa deje kurva? Yes, je to tam. Ja som úplne confused, čo sa teraz kurva deje. Ja som vás odfúkol trošku. Však ale ty prestaj učať sa, bo dobre, ja som skoro umrel. Počkaj. Od smiechu. Ale ja som dosť. Kamo to čo boli tak za zvuk? Aha, Ježiši, diamant. vracia. $800. Jau! Ty si strašný. Hen, už si rozbil diamant. Á, bože, budeš ho preplácať. Printne, že... O, čo to stojí dve... No však Kamo, to pozri čo, sa. pes? Pes? Jak ho má? Kamo. On zlatý, kamo. Počkej, kamo. Bože, Oj. čo je? Čo je? Čo ste tam? Ježiši, Čo ten to má nejakého psa? ide? Drž piču. Sa druhú. Kde to je? Počkaj, Za zoberme tým- si psa. Kúkaj, Ne, jeb na psa. činčila ide za vami jen. Ten pes ho privolal podľa mňa. Piči. Áno. Kamo, kúkaj na červené oči a on ide za mnou. Sa mu páči. To čo je? Je lebo Gustav, bo takto rozbil tú hlavu, čo som teraz donesol. No, piči. Pes. No, Adovi! Augusto. Komu? Však ale Čo sa deje? Gustav zabil? Gusto? Asi je. Ne, Gusto je tu. Ne, počkaj. To je mŕtvý Gusto. Sebo. Oh, No tu som, ja tu hľadám veci a proste tu nič už není, kamo. Gusto je teda mŕtvý, No to mi došlo. ale ty ho môžeš revivenúť nejako, kámo. Ja to, ježiši. Lebo ja som myslel, že ide ku mne tá kokoti. No a kde má Gusto tú hlavu? Počkaj tu. Kde skápa? Kamo, to čo robí jeho hlava? Zober ju. A tu ju tak nemáš hodiť. Kamo, to je nejaká prekliatá hlava? Zober ju. Kúkaj, Lebo to čo sem je? ti kápi ma dať. Kamo, Gusto, to Čo mám tak... Čo to bolo? What? To čo bol za zvuk? Musíme ešte nájsť niečo za penáz, alebo ako... Akože... Kamo, To čo je? Jak teraz neviem. Kámo, to čo je? to čo je? Takže tu ho mám dať?
Áno, hen tam. A však mu to nejde. Obmedzený počet energie vyššie brať môžem len takto. Počkaj, máš iba 1300 peňazí. Áno, počujete ma? Áno, poď. Ale jak ťa nemám, nebo? Počúvaj ma sem, ty žebrak. Revivnite ma. Čo sa Oj, bože. Kus to. Máš? Jak som si ťa zlakol. Kamo, ale tu nič není proste za peniaze, už my sme v piči. neviem, kamo. Tak možno To tu čo na... bol za Dajme skrin. nejakú inú hru, mňa toto nebaví, kurva, ja stále umierať. No tak asi no vie tu reálne... To je debil, toto je debil, Roka, ty čo sa seješ, ty žebrak. Však tu kurva už není nič, čo môžeme získať za peniaze. Penáze, Jak ma- čo nemáte? Penáze, alebo A jak vás mám kurva revivnúť? To by sa ja rád vedel. Jak vás máme revivnúť, vy kokoči? Čo mám teraz robiť, lebo ja som sa snažil tak potvrdiť a to ma nepovedlo. Tak sa choď proste zabiť. OK. Dobrá myšlienka. Tu je zabíma. No, konec. Zajebal ma ten oný, ten genial. Ty Mario Kart? No, aha, dobre, prehlásil. King of the Loser. Mr. Král lúzerov. Čo je nejaká knižnica, alebo čo? OK. Sú nejaké divé zvery, kámo. What the fuck? Jak to skápal, že? Tak ale toto je piči, toto. Ježišu. Kde je ten... Počkaj, ja neviem, kde začiatok. Mňa tá hra tak kurva nebaví. Sem, počkaj. Fakt, že ako... A už to Ne, vidím. ne. Dobre, ja to No, nechám tak jebať, je kámo. to tak. Tu je sebo, tu je. Keď sa ne... Kámo, Cigánu. Kámo, ale toto je strašne hard, ty kokot. Musíme držať piču, keď to áno, budete áno, prešli, musíme kámo. držať piče, no, Nemôžeme lebo kričať jak akože... paviani, kámo. No to je Instagram. Však ale to povedz jemu, ja sa smejem na tom, že on Jak? učí jak pavian. Ó, This pozri, is- kámo, tu. 9800 $600. Zober To je si zlaté hovno. Je nestiam drak. Došlo. Počkaj, toto je shop, Loko, ešte sme sa dostali niekam No, inam. neverím. Dobre, tak potvrď asi, no. What the fuck? OK. Koľko musíme teraz zarobiť? Dve špecifické veci a 9800, okej. To pôjde. Aha, píča, to je ústo. Čo si nás sem zaviedol? Povie, ne? Hold on. Počul som tu nejaké zvuky. Ja vidím asi. Kde? Ja som videl prebehnúť nejaké decko. Za 100 tak decko. som tam. Ne, chalani, pomoc! Čo? Kámo, ona nám zničila tú telku. To mi nerob. To je červený balón, kámo. Ne, že tu bude Pennywise. Počkaj, popriem ho? Dobre.
To Kde je to naše auto? Utekaj. Piče, Uče. utekajte, utekajte, utekajte. Tebo ja ci najem. Ja ci tebo najem. Kurva, ja tam mám nejaké decko pojebané. Áno, a to tu? Za mnou išiel. Počkaj, jeb na to. Ten Ne, birthday boy. dieťa. Ale není zlý, kúkaj, ja som vedľa neho, nič nerobí mi. Fakt? Že tú telku tam dostanem za 5 litrov. No, Piče, počkaj, zdvihníme obidvaja. okej. Kamo, Ježiš, boha, decko. mne strašne irituje to dieťa. Dobre, Dobre, odniesli počkaj. to, Plač. odniesli to. Ne! Dovidenia, do počutia, dovi. Dobre. Počkaj, Gusto, teraz by to malo Gusto revnúť, kamo. No to je asi do... Aha, Gusto. Čo, Gusto? O! Gusto. Gusto, hráš? Gusto. Come on, AFK. Nie to tak, že... No, jak som sa ho zlákol. Čo? Gusto, Ja! počkaj, poďme Žijem! skúsiť všetci ísť do auta. Poďte skúsiť všetci do auta. Kde máme teraz, kurva? Jebe ti? Kokot. Ty si retard, Gusto. Boha! Ja sa bojím, kam. Gusto, nerob kokotiny, Gusto, prosím. poď. Nerob. Pičoviny, Gusto, už. Gusto. Kamo. Kámo, som sa tu sekol. No už to otoč. Jak padá vat. Kamo, nepraskaj ani ti baldy radšej, či? Prečo? No. What the fuck? Čo robíte? Kam nehovor mi, že Gusto zo... Ježiš! Ja zabilo to decko, lebo mi ne- praskol balón, Gusto. praskol balón. Do piči. Ako tam dosekal. Momo. Dobre, to prať. Môžeš sa postaviť. Ty nepraskaj balónu. Dobre. Pochopil, ona sa premiestnila tá... Aktív, ja som zaktivoval ona. Poďme ho zobrať do... Počkaj. What the fuck? Je do toho dovnútra, jasne ono. Skúsme ho sem dať. Ne, to sa nedá. Schválka! Dobre. Môžem ťa do záchoda? Hm. Teraz áno, môže byť teraz. Okej, stlápnem ťa. Idem. Môže vyprávať, hej. Dobrý deň. No, som piče. No asi si. Dobre, môj kamo, to jak došiel za mnou. Cigáni boslivé. Nerozpíval. What the Dobre, čo si fuck? zrazu zdá... What? To prečo tak znieš, kamo? To kamo. Dobre. Pusti to, dobre. Čo čo? On to spomaluje. Kamo to keď si jak na fajčeri, doslova si vyzerá. Skriňa, Pozor. skriňa možno dať, čo aj bude. Je tam nejaký zlý bublok? Gusto, Čo? čo robíš? Kde som? 9900. Poďte sem. OK. Kde som? Sem! Dobre. Sem! Sem! Dobre, poď. Neulekaj. Už to nebež. Hej, kam ide? Počkej, 20. Kamu 20 000 to odkiaľ máme? Poď
Plus 10 000 máme na nákup, máme do piče. Už tomu chápeme. Budeme Trap-Zap, Explosive Mine, what the fuck? Kámo, ten Explosive Mind sa zjede. Energy Crystal, to neviem na čo je, kamo. Energy Tu, Crystal. pozeraj! Pozeraj, tuto čavo hajluje. Aha, fakt? Díky. Môžeš ma pustiť, prosím? On ma drží, ja sa nemôžem proste Kamo. Gusto. Jeb na to, prosím. On ma drží, Gusto mňa drží. No a čo teraz, Gusto, no? No? Čo Však teraz? dobre, však drž ma. Hambi sa. Však drž ma. Hambi Drž ma, lebo ti normálne rozkostežili ty žebra. Tak, tu vyfajte mi. Oh. What the fuck? Expressions? Grab and press, eat. No jak idem mu? Oj! To piče, Gusto! A ne, to nevybuchne, to je pohoda. Super. Kamo, Počkaj, daj mi ten granát na chvíľu, Gusto, prosím. prosím, už sa chovaj. Gusto, prestaň! Aj, mám bove. Dobre. Vidíte hore? To, áno. Prestaň! Jebe vám. Čo bol? Vy čo to kurva? rozbijate? Dobre. Mám cez tieto maličké dvierka s tým vozíkom. Čo bolo? Gusto musel rovieť, že susedov teraz zastrašiť. Poďte sem, tu mám nejakú ťažkú vec, aj gáčka. Čo má? Kde? Tu zlakol do piči, tuto. Čo? Čo ťa zlakol? Pomôcť tou babikou, ale je ťažké aj hovado. Ja... Počkaj, to mi uberá, počkaj! Kurva! Dobre. Nedaj ísť blízko k nej. Daj! Ja sa stá, dobre, pustil sa mi, pustil. Do piči. No, Kamo. Není! No, no už dobre. je. Super. Korbo! Kurva! Za všetko, že korova. A tu je niečo. Stojí 1400. Kamo. Čisto. Gusto, nebuchaj to. 400 lopta? Shit. Ty si expert. What the fuck? Čakaj, kamo. To som ja Kam do nebol! Gusto. piče? Bože, To bol Gusto, sebotný! čo robíš? Gusto, čo robí furt? vy ste už úplne priebaní, vy tu všetko rozbíjate. Kam? Sem? Tuto. Sorry. Aha, a že kto robí zlé vety? To bolo omylom. Jak je môžeme sem? Dobrá, Gusto. Dobrá, Gusto. Čo robíte? Jak mi, Gusto? Sebo! Gusto. Dobre, Ďakujem. zoberme tú vrešťacu piču. A to musia dvaja, počkaj. Jak sa to bere? No, Rico Berto, dobre. Dobre, nebuchajú o zem, kamo. Kamo, ona sa búcha o zem. Ty mŕčka jedna. Ne, počkaj, pusti ju. What the fuck? Ahoj, Gustík. Ja to dobre. Nezabijem ho. Ja to môžem trebať.